Všetko nasvedčuje tomu, že nové tehelné pole bude druhýkrát vypredané. Náš kanonier si želá, aby sa zopakoval scenár z prvého vypredaného zápasu, keď Belasi zvíťazili nad Trnavou 2-0. I think the atmosphere and the fans will decide the match tomorrow and I hope that the result is gonna be the same like on the first time it was sold out. Všetci hráči sú zdraví, pripravení na zápas, takže v tomto smere všetko 100% v poriadku. Priznám sa, že zostavu mám už v hlave. Verím, že nič nejaké nepredvídané sa nestane a pôjdeme do zápasu s tým, čo mám v pláne dnes. PAOK hral skupinovú časť Európskej ligy v ostatnej sezóne. V spoločnosti celkového víťaza londýnskej Chelsea, maďarského Molvidy a Bate Borisov obsadil posledné miesto. Yes, of course, PAOK is a very big club with a very, very good players and they last year they were invincible, so they didn't lost all season. But at the same time I have a lot of confidence in my team, so I wouldn't say that they are really favorites. Yes, they are they showed against Ajax that they are really good team, but I think we also have big chances to go to the next round and with all respect to them, we will look on ourselves and do everything for this. My nie sme v pozícii, aby sme niekoho podceňovali. Tie zápasy všetky v Európe boli ťažké, ale jednoznačne je tu obrovský skok. Teraz PAOK je ešte väčšia kvalita, to si musíme priznať. Tam favorit je, myslím si, že jasný, ale rýchlostné typy, silná ofenzíva, dali 4 góly vlastne semifinalistovi Ligy majstrov, mohli dať ešte viac, takže je to obrovská sila. Tak vieme, je to Európa, tak tá nula je strašne dôležitá, hlavne proti takejto kvalite, takže áno, ale nechcem zachádzať do nejakých detailov, ale nula v Európe, viete, že doma je veľmi dôležitá. Nové tehelné pole je našou nedobytnou pevnosťou. Belasi tu odohrali 11 súťažných zápasov, z toho 10 vyhrali a 1 remizovali. Rozhoduje sa vždy na ihrisku a myslím, že keď to spojíme, plný štadión, keď my podáme taký výkon 100%, keď tu spojíme tú energiu s divákmi, tak dúfam, že po zápase budeme spokojní.